Keď BDNA povieme Employee Experience, myslíme tým zamestnanecký zážitok. A to komplexný. Od bodu, ako sa človek u vás cíti, keď príde prvýkrát na pohovor, alebo vlastne už len keď si prečíta inzerát, na ktorý reaguje, až po jeho odchod, alebo aj o tom, ako o vás zmýšľa ako o bývalom zamestnávateľovi. Tento zážitok neovplyvňujú iba angažovanosť alebo firemná kultúra, ktoré sú absolútnou a veľmi podstatnou súčasťou zamestnaneckého zážitku. Ale aj to, či človek cestuje do práce 2 hodiny tam a 2 hodiny späť, alebo či reagujete na jeho individuálne potreby vzhľadom na jeho osobnú situáciu, alebo na konci dňa aj to, či reagujete na to, že ho rok škrabe tričko a je mu v ňom teplo alebo zima v prostredí výroby. Keď povieme CX, čiže orientácia na zákazníka, v centre záujmu je vždy človek. Obchodný partner, náš zákazník, alebo kdokoľvek, komu chceme predať našu službu alebo produkt. Ale je v centre nášho záujmu človek, pokiaľ povieme Employee Experience. Není možno hneď na druhom mieste, pretože to prvé a najpodstatnejšie je biznis. Vo veľa firmách to tak je a je to pre dnešnú dobu absolútne pochopiteľné. Ale práve firmy, ktoré pochopia tú zmenu paradigma a dajú na Employee Experience na prvé miesto človeka, sú firmy, ktoré dokážu vytvoriť aj napriek tomu prosperujúce a biznisovo zdravé prostredie. Dneska sa môžeme inšpirovať práve z Customer Experience. Keď niekde dokážeme človeka dávať na prvé miesto, prečo by sme nemali dávať na prvé miesto aj ľudí, ktorí nám pomáhajú uspieť? A keď toto spravíte, tak sa vám to bude vracať v lojalite, v dlhovekosti, v prosperite, pretože ľudia sa cítia byť rešpektovaní a ľudia sa cítia byť prijatí. Poďte s nami vytvárať firmy, po ktorých sa ľuďom bude cnieť.